Areál základnej školy na Školskej dňa 30. júla ožil detským krikom a športovými aktivitami i napriek prebiehajúcim letným prázdninám. Na príjemné súťaživé doobedie sem zavítali deti z Centra voľného času v rámci tematicky zameraného tábora s názvom Športové dobrodružstva, aby preverili svoju zdatnosť a súťaživého ducha. Prečo sa Centrum voľného času rozhodlo usporiadať práve takýto športovo zameraný tábor a čo si pre deti pripravili? V rámci športových dobrodružstiev sme pripravili veľa tých športových aktivít. Spolupracovali sme s turistami, s atlétmi, s futbalistami. Ešte nás čakajú strelci, tak by som im týmto chcela aj poďakovať. A športový tábor sme pripravili preto, lebo deti sa málo hýbu, väčšinou sedia u počítača. Táborníci si zmerali svoje sily vo viacerých športových disciplínach, ako napríklad beh s prekážkami, skok do diaľky, vrch guľov a taktiež využili možnosť vyšantiť sa skákaním na trampolíne. Nad všetkými súťažiacimi a celým priebehom dohliadal okrem zamestnankýň Centra voľného času i skúsený tréner pán Rudolf Roučka, ktorý sa s deťmi podelil o svoje bohaté skúsenosti a pred každou disciplínou im dal aj zo pár dobre mienených rád. Deťom sa tento v skutku atraktívny športovo zameraný tábor veľmi páčil, o čom svedčí aj nasledujúca anketa s nimi. V útorok sme boli na štadióne a mali sme tam hodinu futbalu a najprv sme sa rozcvičili a potom nám dal pán tréner nejaké súťaže. Sme boli na trampolíne a hrali sme futbal. Dneska máme atletiku a chodím na atletiku. V piatok nás čaká strelnica na veternom mlyne. Ako sa ti dnes darilo? Veľmi dobre. Najviac sa mi darilo v 60-ke a v skoku z miesta. A veľmi sa teším ešte na skok do piesku. Tak, čo ste včera zažili? Včera sme krabic držali sme nad sebou lopty a potom sme hrali krabice Hyptesa a biehali sme kolečko a ja som vydržal 14 minút. Ja som zase dokázal koleček urobiť len 3 a potom som už nevládal. Potom sme vybijanú a ja som vždycky skoro prvý vypadal. Turistika, pestré športové vyžitie, radosť z výhry, nové priateľstvá a dobrodružstvá, úsmev na tvári a iskra v detských očiach. I takto by sme mohli charakterizovať priebeh a atmosféru tohto ročného tábora Športové dobrodružstva s Centrom voľného času.